Takže ahojte. Dneska tady máme komentáre na video a videa. Neviem, koľko ich tam je, lebo som sa nakúkal iba na jedno. Aby ste nepochopili, že tá CSGO sračka, takže to je tam iba tak. Vy ste to vážne nepochopili. A teda tento komentár, že a pointa videa, že se ti to sejka a máš movement, jak kdybys to hral na volantu. Tak to jaký povím, že ďakujem za zhlédnutie. Mne to iba pomáha. A Libor Kepka, ja by som na tvojom výske nehejtil, keď tam nemáš žiadne video. Nauč sa vydávať videa a potom dávaj tam nejaký obsah a potom budeš hejtiť, keď budeš mít dobré videa. Takže tak. Ďakujem vám ešte za komentáre, že dobre, moc rozumím videu. Tému nemáš rozumieť, lebo to iba len tak. Potom sa ideme ešte kúknúť, či tam máme nejaké 0 komentárov. Tu 0. Ale vy hejteri, ja vás nepochopím v živote. To ty. Super video, dúfam, že bude ďalšie. Ďakujem. Väčší lounge. Dobre, asi máme ďalší 0 Väčší video. lounge, tak si ho vyskúšam na... Na Vinted je všetko nové znova. Dobre. Takže to by bylo asi všetko a čus. Iba to bylo také video, že ďakujem vám za komentáre, veľmi mi to prospieva a ďakujem za zhliadnutia. Mne to iba pomáha. Hejteri, ja som na háku. Robte si, co chcete, píšte mi tam, co chcete. Mne to vlastne pomáha aj z tých zhliadnutia, takže díky moc, čus. Like, odběr, zvoneček. Nebuďte hejteri, keď tam nemáte žádné videa. Čus.